Kde začneme, hovorí svätý Makarius Veľký, my, ktorí sme nikdy neštudovali naše vlastné srdcia? Začneme klopať na dvere skrze modlitbu a pôst, ako nám prikázal sám Pán. Klopte a otvoria vám. Táto námaha, ktorá je nám ponúknutá jedným z najväčších učiteľov monastierského života, bola námahou svätých apoštolov. Skrze ňu im bolo dané počuť slova svätého Ducha. Ako slúžili Pánovi a postili sa, povedal Duch Svätý: oddelte mi Barnabáša a Šavla na dielo, na ktoré som ich povolal. Oni sa postili a modlili, vložili na nich ruky a prepustili ich. Z tejto námahy, v ktorej spojili modlitbu s pôstom, vzýšlo chápanie príkazu Ducha, aby začlenili pohanov do svojho misionárskeho úsilia.